Polícia, tiesňová linka. Ako vám môžem pomôcť? Dobrý, pomoc, prepadli nás v klenotníctve. Odkiaľ voláte? Klenotníctvo Amavel Zen Diamond v parku na Einsteinovej Bratislave. Takže vás tam prepadli? Prepadli nás, traja muži boli zamaskovaní. Boli ozbrojení? Neviem, asi mali niečo v rukách. Asi na nás mierili nejakou pištoľou, ja neviem, čo to bolo. Niečo vám odcudzili? Áno, zobrali nám všetky šperky, ktoré sme mali na stole. Aj biele zlato, aj žlté zlato. Ublížili vám? Ste zranení? Nie sme s kolegyňou, len sme sa strašne zľakli. Poďte niekto, už bojíme sa. Páchatelia sú na mieste, alebo už odišli? Odišli rýchlo, zobrali všetko a odišli a bežali preč. Ktorým smerom bežali? Išli k nejakému červenému autu a asi išli niekde k Inchebe, alebo niekde tam. Značku vozidla mi viete povedať? Neviem vám povedať značku, také staršie auto to asi bolo, asi Octavia. Dobre, rozumiem. Treba uzamknúť prevádzku a hneď vám tam posielame políciu. Dobre, ďakujem. Dovidenia. Čakajte, dovidenia. Koliba 1000 pre všetky hliadky v okolí Aupark Shopping Center na ulici Einsteinová 18 v Bratislave došlo k ozbrojenému lúpežnému prepadnutiu klenotníctva Amavel Zen Diamond. Lúpežného prepadnutia sa mali dopustiť traja ozbrojení maskovaní páchatelia. Odcudzili presne nezistené množstvo rôznych šperkov z bieleho a žltého kovu. Páchatelia unikajú z miesta činu na OMV značky Škoda Octavia starší typ červenej farby. Pravdepodobná trasa úniku z nákupného centra je po uliciach Einsteinová Viedenská cesta smerom k Inchebe. V prípade kontroly uvedeného vozidla zvýšiť opatrnosť, nakoľko páchatelia sú ozbrojení a nebezpeční. Kto porozumel, hláste na Kolibu. Koliba, kotva 711. Som na Einsteinovej pri OMV, smer Aupark. Idem na miesto. ...711 pre Kolibu a pre ostatné hliadky. Podozrivé vozidlo bolo spozorované na Einsteinovej. Odpočuje na Viedenskú cestu. Rúti sa veľkou rýchlosťou. Žiadam o posily. Vozidlo pokračuje ďalej po Viedenskej ceste smerom k Inchebe. Sme na doraz za ním. Kotva 780. Pozorne oprostujem sa na ulicu Einsteinovej konom za Taras. Použijeme stovací pas.
Môžete zatlieskať. Ja by som chcel jeden špeciálny potlesk pre jedného z najlepších figurantov na Slovensku. Je to pán poručík Pavol Ďurík, ktorý teda aj vyzerá celkom, ale je to naozaj absolútny profesionál. Síčkar srdcom. Pálkovi Ďuríkovi posielame jeden potlesk. Pán poručík, pre teba. Pán podpukovník, spokojnosť s výkonom. Samozrejme, ako vždy na jednotku. Takto vyzerá policajný výcvik, takto to prebieha. Môže to vyzerať niekedy, že je to taká hra na indiánov, ale pravda je, že tie úkoly, to, akým spôsobom sa tie auta majú postaviť, majú zaradiť, akým spôsobom sa kryť vzájomne palbou a nevystaviť sa nejakým zbytočne hlúpym situáciám, lebo rámbou sú plné cintoríny. Asi tak, je to ukážka, možno, že trvá 5 minút, ale sú to hodiny, triedy a potom. Ďakujeme, že ste prišli k nám, PMIčkári z Košíc a bola to naozaj parádna ukážka. Takže kľudne sú späť. Ďakujem pekne za tie dve reťazky, čo som od vás dostal.